Ahojte, tak ešte jedno krátke video. Nakoniec sa mi predsa len podarilo nájsť vzácne chránené hríby vínovo-červené. Rastú v takomto dubovom lese a sú naozaj nádherné. Podľa mňa sú to jedny z najkrajších hríbov. Tie farby, to je niečo neopísateľné. Takáto nádherná skupinka, takáto trojička. Sú to jedny z najvzácnejších hríbov rastúcich na Slovensku. Keby som sa ich dotkol, alebo z neho kúsok odrezal, tak okamžite by začal intenzívne modrieť. Takže to je taký rozpoznávací znak a myslím si, že tie farby sú tak charakteristické, že tieto hríby sa asi nedajú s ničím iným pomýliť. Sú úplne ukážkové. O kúsok ďalej bolo 5 plodníc, ale tie už boli staré, plesnivé, tak som si myslel, že už ani nenájdeme nejaké plodnice súce na fotenie, no ale tieto úplne predčili moje očakávania, sú úžasné. Tak dnes som si splnil ďalší hubársky sen.